Máš rada kapary? Nie. Ani ja. Tak na čo si ich kupuješ? Kvôli tebe? Mám teraz nejaké prachy, tak som chcel kúpiť kvalitu. Lenže to, že je niečo drahé, neznamená, že je to aj kvalitné. No áno, preto doma žeriete jedlo po záruke? Daj si. Ako si nemám chuť. Lea, čo ťa žerie? Skôr kto? Povedz meno a zabijem ho. Náš úžasný nájomník. Ale čoko, profesor? A čo, obťažuje ťa? Nepovedala by som, že obťažuje v pravom slova zmysle. A v akom zmysle slova sa dá obťažovať, ak nie v pravom? Tak dá sa nazvať obťažovaním to, keď chodím po byte napríklad v župane alebo v učeráku a niekto sa na mňa stále pozerá. Aha, takže ťa očumuje, hej? Chceš povedať, že ty by si sa nepozrel? Ale samozrejme, že by som sa pozrel, pretože pozrieť sa na ženu v uteráku je úplne normálne. Chyba nie je v ňom. Choré je, že niekto k sebe nasťahuje domov takéhoto samca do blízkosti takejto krásnej žabky. Ja nie som žabka, ale v ostatnom máš pravdu. No. Celé toto totiž môže vymysleť jedine choré kombo Rakúšan a tvoja matka. Na začiatku to bolo fajn, veď pre prachy, nie? Lenže teraz mi úplne vadí. Oco, on je úplne všade. On ma prenasleduje, očumuje ma, klope mi na záchod, na kúpeľňu, otravuje vzduch, žere naše jedlo, preboha, mňa z neho porazí. A to je jednoduché. Treba sa ho zbaviť. Máš nejaký návrh? Ako? Keď si dáš toto kapari, ak niečo vymyslíme. Fuj.